4, 5, 4, 3, 2. Spolumoci znie náš hlas, ak si tučne, tak poď medzi nás, tak poď. Príďme rytmus máte rád. Už hudba v hlave znie, i večné znamenie. Už ťa sem láka, cítiš krehké spojenie. Spolumoci znie náš hlas. To je test, čo všetko môžeš zniesť. Plní krídlom sme na ďalšej z našich ciest. Hudba hrá. Tak poď, tak cvič! Pardon. Hlavu hore, veď ty si star. Vždy buď silný a nestrat tvár. Ukáž, že na to máš. Hej, ukážem, že na to mám. Ukáž, že na to máš. Ideš. To nie je comeback. Už roky som tu stál, scény som král, každý straz o mňa mal. Nech predo mnou sa trasie, tento malý smiešný svet zvládnem. Čo budem chcieť? Ha! My máme papier! Jaš? To ma tučne vyrasie zaberie! Jaš? Teraz refrén príde. Prídeš okolo, hýb sa hýb! Prídeš okolo, nech má to štýl! Medzi nás rytmus máte rád. Iba ty ma dobre poznáš. Iba s tebou je mi fajn. Iba ty ma dobre poznáš. Ja viem, si najlepší, dobre to viem. Boom, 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 boom. Bitty, bitty, boom. Woo! Zippy, zippy, do da. Boom, bang, boom, bang, bang. Boom, bang, boom, bang, bang. Ciele hudba. Medzi nás rytmus máte rád. No tak poď. Tak poď, Erik, skúš si to. Hej, môj malý chlapček. Áno. Zájdem za ním. Nechaj mňa. Ahoj, Erik. V poriadku? Teba to tu nebaví? Povieš prečo? Prečo? Nie, myslel som, prečo sa... Strýko Mumble pýta sa, prečo má tancovať. Potrebuje nejaký dôvod. Však, Erik. Áno. Na tanec je veľa dôvodov. A ja mám aký oci? No, to zistíš až vtedy, keď to skúsiš. Poď, synček. Len pekne robíš kroky, nič viac. Nebudú sa ti smiať, sľubujem. Tak hop, vyskoč si. Čo chce, nehovorí. Tiež sa to naučíš. Musíš len vycítiť rytmus. Tak ako chcem a ako viem. A bum, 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 potom bim, bim, bim. Medzi nás rytmus. Poď, synček, nech sa svet trasie. Ukáž mi, čo v sebe máš. No tak poď. No tak poď. Hlavne hudba. Dobre, vyblázni sa.